Chcel by som sa opýtať v mene kolegov z Team Kraj Nitra zo Šale, ktorí zachytili informáciu ešte koncom minulého roka ohľadom obnove bazénovej aj telocvičňovej haly na spojenej škole Nivy v Šali, v mestskej časti Veča, kde teda malo dôjsť k obnove, ale odtedy nejaké ďalšie informácie na verejnosť neprenikli, tak sa chcem teda opýtať v ich mene, v akom stave je tento projekt, kedy sa začne s rekonštrukciou, kedy bude ukončená, aké sú odhadované náklady a teda z čoho by sme ich mali financovať. Ďakujem pekne. Pán poslanec, táto informácia je pravdivá čiastočne. Rekonštrukcia bazéna a týchto vecí, o ktorých vy hovoríte, prípada do úvahy v rámci komplexného projektu vytvorenia kampusu v areáli spojenej školy. Je to beh na nejaké dlhé trate, je to minimálne beh na 5 rokov, takže áno, my uvažujeme s rekonštrukciou týchto priestorov, ale v prvom momente dáme urobiť štúdiu uskutočniteľnosti, ako tieto školy dostať pod jednu strechu, ako keby túto štúdiu v mysle tej dohody, ktorú sme prijali tam, prekonzultujeme s radami škôl, tak jak sa to má urobiť a následne budeme hľadať finančné prostriedky na projektové dokumentácie, na rekonštrukciu postupne všetkých priestorov, čiže nezačneme rekonštrukciou bazéna ani tých športovísk, ale ideme na to takýmto spôsobom komplexne.